si úžasný. Páči sa, ja ti ďakujem za všetko. Ty si ten najlepší spolubývajúci, akoho si môže jedna tehotná, opustená, ubolená, opuchnutá. Čo robíš? Som myslel, že by si chcela. Čo? No tak. Prečo, Marko? Čo si si myslel? No tak myslel som, že... Neviem, nie, prestaň, Marko. Veď sme kamoši. Sme a pomáhame si, tak som myslel, že... Čo? Ucka, dávaš mi zadarmo ubytovanie, stravu. Chcel som sa ti poďakovať, no. Čo? Takto? Stalo sa mi, že by si to možno aj potrebovala, či? Ty mi chceš za ubytovanie platiť sexom? Ale nie tak, ale... Pozri sa, tá jazykovka nevyšla a popravde ani neviem, kedy by som to stíhal. Odkedy nie som u Evalda, posielam domov viac peňazí, čakajú na to, rátajú s tým... Marko, ale za to nemusíš robiť toto. Akože mne by to nevadilo.